Začinaju správy po slovensky na programe Rádio televízie Stará Pazova. Do redakcie sa nám dostalo oznámenie z obecného výboru Srbskej pokrokovej strany, ktoré uvádzame na začiatku spravodajstva. Obecný výbor Srbskej pokrokovej strany Stará Pazova vzhliadol celkovú politickú situáciu v krajine, aktuálne udalosti, ako aj všetko, čo bolo pre našu krajinu a občanov urobené za necelých 10 rokov. A preto ako jedinú osobnosť v čele štátu aj po roku 2021 vidí prezidenta Alexandra Vučiča. Vučič ukázal, že vie, ktorá je cesta najlepšia a najrýchlejšia pre silný ekonomický rozvoj našej krajiny, ktorý vedie k stabilite, vracia Srbsku medzinárodné uznanie, čo patrí medzi najdôležitejšie úspechy pri povzdvihnutí integrity jednej krajiny. Pevne veríme, že pre všetko doteraz dosiahnuté a pokrok možno vidieť vo všetkých oblastiach života, terajší prezident Aleksandar Vučić bude vedieť pokračovať zakreslenou európskou cestou Srbska pre istotnú budúcnosť generácií, ktoré prichádzajú. My ako obecný výbor Srbskej pokrokovej strany v Starej Pazove bezpodmienečne podporujeme kandidatúru prezidenta Aleksandra Vučića so želaním, aby nás aj naďalej viedol a svojím príkladom motivoval. Uvádza sa vo oznámení obecného výboru Srbskej pokrokovej strany, ktoré podpísal predseda obecného výboru Srbskej pokrokovej strany Stará Pazova Đorđe Radinović. 29. utečeneckým rodinám z Bosny a Hercegoviny a Republiky Chorvátsko so sídlom na území obce Stará Pazova dnes boli slávnostne odovzdané zmluvy o udelení balíku stavebného materiálu. Pomoc sa im dostala v rámci regionálneho programu Prebývanie. Maximálna hodnota jedného balíku stavebného materiálu je 9000 eur a minimálna 4,5. Obec Stará Pazova vypísala verejný konkurs pre účasť hospodárskych subjektov v realizácii opatrení energetickej sanácie v domácnostiach. Na území obce Stará Pazova prihlášky sa prijímajú do 30. júla bežného roku. Po zvolení listiny vykonávateľov prác bude vypísaný aj súbeh pre občanov, ktorí chcú zlepšiť energetickú účinnosť na svojich obytných objektoch. Hodnota projektu je 20 miliónov dinárov, z čoho Ministerstvo baníctva a energetiky zabezpečuje 10 a obec 10. Právo účasti na súbehu majú podnikatelia, ktorí sa zaoberajú zadovažovaním, dodávkou, prácami, inštaláciou zariadení a prístrojov pre vykurovanie a zlepšenie energetickej účinnosti. Prezident Aleksandar Vučić nepodpísal zmeny a doplnky zákona o vodách, čo znamená, že tento akt bude vrátený parlamentu na opätovné rozhodovanie. Už skôr hlava štátu povedala, že nový zákon nepodpíše, ak nie je v súlade s ústavou. Inak vo verejnosti návrh zákona bol kritizovaný, lebo umožňuje priamu dohodu pri prenájme pozemkov pri vodách. Ministerstvo poľnohospodárstva už navrhlo vláde, aby stiahla z procedúry návrh spomenutého zákona a o novom predbežnom návrhu, aby sa organizovala verejná rozprava. Odborný výbor pre imunizáciu dnes odporúčil tretiu dávku vakcíny proti koronavírusu, potvrdil agentúre Tanjug štátny tajomník v ministerstve zdravotníctva Mirsad Džerlek. Tretia dávka by sa mala aplikovať najmenej pol roka po zaočkovaní osoby druhou dávkou a najlepšie by bolo, aby ľudia dostali RNK vakcínu. Vakcíny tohto druhu u nás sú výrobcov Pfizer a Moderna, ktoré od októbra budú k dispozícii aj našim občanom. Minister financií Siniša Máli tvrdí, že vďaka tretiemu balíku ekonomickej pomoci sa štátu podarilo zachovať pracovné miesta a hospodárstvo. Svedčia o tom výsledky a rast hospodárstva. Minister zároveň avizoval, že na budúci týždeň vyplatia štvrtú časť pomoci prepravcom a 6. augusta pomoc dostanú osoby, ktoré podnikajú v kultúre. Na prostriedky pre tretí balík pomoci úhrnne vyšlenia 266 miliárd dinárov. Minister Máli pripomenul, že sa čoskoro zvýši aj minimálna cena práce starejších 32 na 35 tisíc dinárov.
Tokiju oficijalno otvorili letne olimpijske hry 2020 odročene pre pandemiju koronavirusu. Podujeći je bude trvać do 8. augusta, a na njom se učestnjuje više 11.000 športovcov z 206 krajin. Srpsko reprezentuje 86 športovcov u 15 športovih odvetvijah. Otvaraci ceremonijal se začalo 13. hodine podle nažu času, a na njom se učestnilo iba 950 osob. Vratanje hosti, prezidentova premijerov štátov, ako aj jednotlivých politikov. Zastavu našej krajiny v otváracom programe nosili basketbalistka Sonja Vasičová a vodný polista Filip Filipović. Zajtra vo Vojvodine bude prevažne slnečno a trochu slnečno. Vietor slabý juhovýchodný, v južnom Banáte na sklonku dňa mierny. Najnižšia teplota 14 a najvyššia 32 stupňov. V nedelu slnečno a ešte trochu teplejšie ako v sobotu. So želaním, aby ste príjemne strávili dni víkendu, ktoré sú pred nami, ďakujeme za pozornosť pri sledovaní spravodajstva.